Ahojte všetci, vítam vás pri novom videu. V tomto videu si odpovieme na dve základné otázky. Prvá z nich je, ako je na tom aktuálne projekt, druhá je, čo tu robí toto video. Prvá otázka, projekt sme sa rozhodli vlastne budovať viacerí a zistili sme, že to nie je také jednoduché. Že my máme nejakú určitú predstavu o tom, ako tie skripty, ten projekt má celkovo na hráča pôsobiť a zistili sme, že to, pokiaľ nechceme len vypustiť nejakú ďalšiu halabajku, ktorá skape za týždeň a pol, jak určité typy serveríkov, tak proste potrebujeme dať tomu nejakú hlavu, petu, myšlienku, bonusové skripty a blablabla. Len sme zistili, že to je tak časovo náročné, že to, či sa projekt niekedy dostane do fázy urobený a spustený, je otázka, na ktorú nepoznám odpoveď ja, ty ani Kainek samotný. To je vlastne odpoveď na prvú otázku. My na tom nejakým spôsobom stále mierne pracujeme. Je to robota na dlhšie, či sa to niekedy dočkáme tohoto nášho zdarného projektu, ani Boh nevie. Ale jedna vec je jasná, pokiaľ sa to už rozhodneme s kamarátmi spustiť, tak to nebude len ďalšia halabajka, nejaká chujovina, ale reálne si na tom dáme záležať. Odpoveď číslo 2 na otázku číslo 2. Keďže vlastne projekt nejakým spôsobom vzniká, tak sa budujú custom skripty, ktoré ja vytváram. Rozhodol som sa tieto skripty distribuovať ďalej vám, tvorcom serveru. Buď sa tie skripty nejako využijú, aby len tak proste nestáli, otestujú sa, zistí sa ich nejaké poruchovosť, blablabla. Pokiaľ vás skripty zaujímu, môžete si ich zakúpiť, skúsiť. Ja sám neviem, či ma toto bude baviť robiť celý život. Či vydám 2 skripty 3, 10, 800 alebo 345. Nemám na toto ešte nejakú odpoveď. Ako asi vidíte, stojíme pred Flecabankou. Áno, vidíte to správne, je to banking systém, je kompletne zadarmo a funguje nasledovne. Je nastavený na 6 lokalitách Flecabanky, ale je to kompletne konfigurovateľné. Vlastne sú tu všetky Flecabanky, ktoré sa v hre nachádzajú. A skript funguje nasledovne. Hneď ako sa pripojíte vlastne na server ako nový hráč, tak samozrejme máte k dispozícii main account a budete to vidieť takto. Ako prvú vec, čo môžete spraviť, pokiaľ chcete mať prístup do bankomatov, tak si musíte vytvoriť svoju kartu s nejakým pinom. Keď si kartu vytvoríte, tu vidíte správu, karta sa vám fyzicky pridá do inventára a aktuálne to funguje tak, že hocikto, kto má túto kartu, tak môže vstúpiť do bankomatu. Samozrejme vás môže o tú kartu aj niekto pripraviť, takže si treba na tie karty dávať aj pozor. S kartou môžete robiť následovné veci. Môžete si nastaviť, buď si zmeníte PIN, alebo si zmeníte daily limit. Daily limit máte pri vytvorení karty automaticky nastavený na $2000 a znamená to, aký limit peňazí môžete vybrať z bankomatov. Takže keď vás niekto okradne, takže toto je maximálna suma, o ktorú môžete prísť pri výbere z bankomatov. Pri výbere z pobočiek tak to neplatí, tam si to vyberáte cez toto UI. Taktiež si môžete pridať novú kartu, alebo takto pridať novú kartu. Maximálne môžete mať na jeden účet 2 karty. Kartu si môžete zablokovať, kartu si môžete odstrániť. Keď si kartu zablokujete, dostane sa do stavu blocked, ale stále si môžete vytvoriť maximálne 2 karty. Takže si ešte vytvoríme ešte jednu. Pokiaľ máte vlastne jedna karta vlastne stojí vytvorenie $500, aby to nebolo že úplne zadarmo, ale je to kompletne nastaviteľné. Pokiaľ si vyberete kartu, zadáte PIN a karta je zablokovaná, tak znamená to, že niekomu príde nejaký alertík policajtom, že sa snažíte využiť kartu, ktorá je zablokovaná. Nahlasím to na dispatch, ako ste videli. A pekne to tu svieti, to si môžete nastaviť podľa toho, ako vy chcete. Pokiaľ použite samozrejme normálnu kartu, tak sa dostanete takého jednoduchého UI, kde si môžete peniaze vybrať, poslať a také základné proste činnosti. Keď sa naspäť vrátime do banky, tak ste si možno všimli, že tu máme ďalšiu kartu a to je Society. To je vlastne firma, v ktorej vy pracujete. Túto kartu vidíte dvomi spôsobmi. Buď ste boss, to ako je teraz vidieť, že ja som Chief of Police. Keby si dám nižší rank, tak túto kartu Society nevidím, takže musím byť boss. Druhý spôsob je, že boss príde do nastavení a pridáva sem ako membera. Ja som 4, takže sa môžem pridať samého seba. Tu som Jake Freeman, takže to znamená, že keď si zase prasknem nižší grade, tak teraz už tu Society kartu vidím, ale samozrejme nemôžem upravovať členov, lebo nie som boss frakcie. Vrátime sa k bossovi. Boss má teda možnosť upravovať členov, to je vlastne úplne základná vec. Môže ich vlastne štandardne odstrániť,
už som tam není, vidí nejaké základné informácie a hlavne čo, tak môže s tým účtom ďalej pracovať, môže vyberať z policajného účtu, môže tam vkladať peniaze, môže ich poslať na nejaký iný účet, vidieť nejaké základné údaje o tom policajnom účte a hlavne môže policajnému účtu vytvoriť kartu. Takže aj polícia môže mať svoju vlastnú kartu a zase problém, že keď ju ukradnete, tak si nemôžete vyberať nejakým spôsobom peniaze. Tretím typom účtov, ktorým vlastne účty uzavrieme, sú shared account. Tieto účty môžete mať maximálne 3, môžete si ich customizovať, vytvárať, pridávať členov, hala, v konfigu si môžete nastaviť aj to, že môžeme mať na serveri 10 share účtov, ale je to úplne zbytočné. Môžeme si vybrať nejakú platbu, môžeme tam vložiť nejakú platbu, automaticky nám to aktualizuje. Máme tu vlastne po kliknutí na účet nejaké základné informácie o tom, koľko je na účte, názov, číslo účtu a vlastne aké ďalšie účty máme k dispozícii. Máme tu test, ten som si náhodne vytvoril, a test 2, kde má zatiaľ $0. To, čo je zase dôležité, tak si môžeme znovu vytvoriť kartu pre tento shared účet, ako môžete vidieť Kainkovo. Keď sme pri shared účtoch, tak tie sú kompletne konfigurovateľné. Ten, kto je vlastne majiteľ toho účtu, tak si sa môže pridávať memberov. Test 1, test 2, tu má nejakého člena. Kainkovo, kde sme tu, tak tu mám vlastne 3 členov a môžete ich samozrejme aj manažovať tak, ako vy proste uznáte za vhodné. To, čo je zaujímavé, tak si vlastne tie účty môžete odstrániť. Test 2 odstránime. A ako vidíte, je tu možnosť create new, to znamená, že si môžeme vytvoriť ďalší účet. Toto bolo k účtom nejaké také základné informácie. To, čo je dôležité, tak máte vždy pri účte špeciálnu vec, a to je account number, proste číslo účtu. Keď si to číslo účtu skopírujete, tak ho viete niekomu dať a ten vám vie na to číslo účtu poslať nejaký bakšiš. Je to spravené vlastne tak, že snažíme sa hráčov ochrániť proti mete. To znamená, že vždy tu vidíte, že transfer to, číslo účtu, keď sa pozrieme sem, transfer from, zase číslo účtu, z ktorého vám to prišlo. Takže pokiaľ vy neviete, komu to číslo účtu vlastne patrí, tak neviete, kto vám tie peniaze jednoducho posiela. Taktiež aj vlastne, keď si idete zmeniť PIN, tak zase sú tu len symboly, nevidíte, aký PIN zadávate, alebo aj keď idete k bankomatu, tak zase keď zadávate PIN, tak nie je PIN vidieť. To, čo je zaujímavé pri kartách, tak vlastne, ako som hovoril, vy si kartu môžete bloknúť a keď si kartu bloknete, tak je bloknutá. Ten daný človek, ktorý vám tú kartu ukradol, si nemôže vyberať žiadne peniaze, ale nemôžete si vytvoriť viacej kariet, keďže jednu máte v stave blocked a druhú máte vytvorenú. Preto tu máme ďalší button a to je, že delete card. Kartu si môžete odstrániť. Vidíte, karta sa odstránila, ale karta sa neodstránila z inventáru. Tá karta stále fyzicky existuje. Istoto ten button slúžil na to, aby sa vám odstránila z toho banking systému a vy by ste si mohli ďalšiu kartu vlastne vytvoriť. Je to aktuálne teraz nastavené tak, že pokiaľ hráč príde a vy tú kartu blokujete alebo odstránite, tak ten hráč vlastne po zadaní PINu stále má tú kartu, je bloknutá, príde PDčkam nejaké oznámenie, že sa používa blokovaná karta. Taktiež ďalšia zaujímavá vec je, že pokiaľ vám niekto len tak random ukradne kartu a zadá zlý PIN, tak pokiaľ ho zadá 3-krát zle, vždy mu vypíše invalid PIN. Posledný krát, keď ho zadá zle, tak sa mu karta automaticky zablokuje a zase príde polícii nejaké oznámenie o krádeži karty. Je to všetko kompletne zosynchronizované, to znamená, že keď kartu bloknete v tom ATM-ku, tak sa vám automaticky blokne aj tuto v UI. Akým spôsobom môže zistiť hráč, ktorý kartu ukradol, jej PIN? Máme na to špeciálny device, volá sa PIN decoder. Môžete si tu nahrať svoj custom obrázok, ale funguje relatívne jednoducho. Vy si ho ako keby zapnete, berete si kartu, ktorú chcete vlastne dekodovať a spustí sa vám nejaká minihra. Pokiaľ tú minihru spravíte správne, tak bez ohľadu na to, že no dobre, to som to pomýlil. Bez ohľadu na to, či je karta zablokovaná, deletnutá alebo funkčná, tak vám vždy vypíše jej PIN. To je tiež nejaká ochrana proti mete a mixingu, keďže keď niekto kartu zablokuje, tak vy z toho nemáte poznať, že tá karta je zablokovaná. Vy len potom, jak autista, môžete skúsiť do ATM-ka vlastne tú kartu pichnúť a môže to nahlásiť vlastne nejaký call PDčkam. Pokiaľ vy však spravíte chybu a vlastne nedokážete splniť tento jednoduchý quest, tak
kartu a automaticky zablokujete a sa automaticky zablokuje bez toho, že či je delete, blockade, proste automaticky sa zablokuje. Týmto prichádzame k poslednej funkcionalite tohto skriptu a to je loans. To sú tzv. Úveríky. V základe má každý hráč 500 bodov skore, tier C a samozrejme dlh 0. Môžete buď v tých tíroch vstúpať alebo klesať. Tu máme nejakú históriu tých požičok. Môžete si vlastne na základe tieru, tie tiery fungujú tak, že sú to nejaké personálne požičky, kedy si vy môžete nastaviť 3 custom účty, takže jeden server môže mať tento, druhý môže mať túto úver 1, úver 2, úver 3. Môžete si nastaviť custom tieto APR-ka, to je ročná úroková sadzba. V prvom rade tu máte tier C, limit $1500, personál tier C $6000 a pri premium tu máte 25 000, ale na tier vlastne premium som nastavil takú funkcionalitu, že si to C nemôže zobrať, ale sa mi zdá je tam nastavené, že si tento úver môže zobrať len S alebo A. Každopádne, keď si úver zoberete v nejakej sume, ktorú vlastne máte povolenú $1000, tak v prvom rade vytvorí sa úver, v druhom rade sa vám vytvorí automatický splátkový kalendár, kedy vy nemusíte manuálne platiť nejakú splátku, ale v ten dátum sa vám automaticky strhne z účtu. Akože možno si niekto myslí, že si zoberie 10 úverov a bude milionár. V prvom rade môžete zobrať maximálne 2 úvery. Keď sa pokúsite zobrať tretí, tak vám to nepôjde, je to nastavené na 2. A pri každom tom úvere sa vám vlastne vytvorí splátkový kalendár, kedy vám tú sumu vlastne odráta z vášho main account, pokiaľ tam máte dostatok peňazí. Pokiaľ by ste sa rozhodli systém ojebať a tie peniaze odtiaľ nejakým spôsobom dostať, tak sa stane to, že po 2 vlastne nezaplatených splátkach, tie dátumy, tak sa úver presunie do tejto kategórie defaulted loan, čo znamená, že to je nesplatený úver a automaticky vám to strhne 120 bodov a vytvorí sa vám nejaký dlh. Na to, aby ste si mohli zobrať ďalší úver, tak musíte ten vlastne dlh kompletne splatiť, až potom vám ide si zobrať nový úver. My tu vlastne máme vlastne 2 úvery aktuálne, obidva sú unpaid, lebo sme ich ešte nezaplatili. A my môžeme ešte robiť nejaké bonusové veci. To znamená, že keď sa nám to automaticky strhne z účtu v tom danom dátume, tak získame 6 bodov. Pokiaľ vykonáme nejaký extra payment, tam je to sa mi nastavené na $400 minimum, ale pokiaľ vlastne vytvoráme payment, tak sa nám zvýši o 4 body skore. Pokiaľ sa rozhodneme vyplatiť úver naraz, to znamená, že prídeme, pay of balance vyplatíme, tak po chvíli, čo sa nám to UI dočíta, vlastne tu máme aj refresh button, len to trvá asi 20 sekúnd, dokiaľ to ten server zaregistruje, aby sa celý nedosekal, tak sa nám pripočíta 12 bodov ku credit score a takto si ho vlastne budujeme. Môžeme vlastne splatiť aj tento pay of balance, vám platený 540 bodov máme, krásne. A takto si my postupne budujeme to credit score na tom, aby sme sa napríklad dostali na to S-ko. To si už server môže nastaviť sám, ktorou cestou sa vlastne týchto úverov vydať.